to príde také, že no a toto čo bolo, chlapče môj? Čo si tam dal na konci? Ty blázon. Normálne hneď zabehlo. Stage Ready Club ľudia, nazdar. Ideme si dneska ukázať jedného nášho zaujímavého člena, mladého 15-ročného, ktorý dokázal neskutočné úspechy sám a ako jeho takú podporu za to, čo dokázal, som sa rozhodol, že ho budem koučovať zdarma. Takže budeme to tu dokumentovať a v tejto časti si ukážeme, že ako cvičil, či už aký mal plán, aké mal techniky a najskôr ale si poďme dať niečo, že o ňom. Takže toto napísal v našej skupinke, že čaute chalani, mám 15 rokov, schudol 18 kg, bum bum, edit, extrémik. A čo je veľmi zaujímavé na ňom je, že všetko sa naučil sám a ide o to, že má aj ako celkom zdravotné obmedzenie a to, že už 90%, 99% stratu sluchu má. A mne ešte potom osobne ľudia písal to, že tá strata vyzerá, že bude o pár rokov možno 100%. Takže ľudia, podporte ho a poďme si ukázať, že ako vyzerali jeho videotechniky a Danielko, ty budeš teraz tiež toto video vidieť prvýkrát, takže musíme ich zlepšiť. Takže potom inak taká zaujímavosť, v ďalšej časti si ukážeme, aký tréningový plán som mu poskladal na základe jeho výbavy, fitka a cieľov. Takže, viete, čo bolo zaujímavé ľudia? To si ešte dáme takto, že ako keby celý obraz je, že, počkajte, zás mi to tu nejdu typ klávesové skratky, sprostý OBS software. Takže ľudia, on cvičil tak, že on mal, že ruky, ramena spolu, jeden tréning, proste cvičilo 1,5 hodiny, dobre, však keď chceš veľa toho cvičiť, OK, ale potom mal druhý tréning, že nohy, chrbát, prsia, proste všetky tie obrovské partie zvlášť a toto má len títo dva typy tréningu. A tiež mu to vraj trvalo len 1,5 hodiny, takže ľudia tu už asi hneď viete, že tento tréning nie je úplne ideálne poskladaný, že mať proste malé partie, ktoré reálne vybaví za pol hodinu a potom sa snažiť odcvičiť 3 najťažšie partie celého vrchu tela. Takže toto bude prvá vec, čo sa ideme naučiť alebo zlepšiť, ale viac menej hociaký plán bude fungovať, ale musia byť tie techniky správne. A to je to, čo musíme troška doladiť. Takže poďme sa pozrieť na tie veci, čo mi zatiaľ nahral. Idem bez prípravy, len som si to pretriedil, takže ideme sa pozrieť random cvik po cviku bez toho, aby som vedel, čo tam je a budem to sledovať s vami prvýkrát naživo. Takže face pulse, klasika, cvik na zadné ramená. Ako ľudia, ja tento cvik moc nemusím kvôli tomu, že nikdy nezliate v ramenách, skôr stabilite, alebo v tom, že to ťaháte cez všetko možné. Keď takto dajte tak, že to budete robiť v sede a budete mať opretý hrudník o lavičku a potom je ten príťahový cvik pomerne fajn. Ono to má dva podoby. Také, jak robí on, Daniel, že to priťahuje, že klasika, keby si robil cvik na stred chrbta, ale potom sú ešte facepulsy, ktoré propagoval jeden taký bývalý, aj aktuálny youtuber, Jeff Cavalier a on to robieval tak, že tam robil rotáciu. Neviem, či vidíte moje ruky na tej mini kamere, ale on to robil do takého oblúčiku a to vraj posilňuje rotátory manžety. Zasa moderný prístup k tomu hovorí, že to je celkom preceňované, takže za mňa tento cvik je pomerne že zbytočný a robil by som ho tak fakt, že keby už neviem čo cvičiť, hej. A tá technika je taká troška, že ťahavejšia, silovejšia, takže je to skôr taký stred chrbta, než by si to ťahal tak pekne cez zadné delty. OK, ale povedzme aj aký palec nám dal. Povedzme, že ešte z tých lepších. Ideme na upažovanie. Čo to budú? Bočné delty? No jasné, takže bočné delty, členkový adaptér, science-based, prichytenie. OK, dobre. Čo by som povedal tu? Zasa, je to len názor, treba ako keby vždycky to komplexne obkecať, ale mne sa vyslovene nepáči, alebo nepreferujem úplne, že pravý uhol. Lebo zbytočne zdvihneš veľa a keď už ten členkový adaptér, alebo keby chceš cvičiť s pokrčenými lakťami, tak je dobré, keď to závažie je ako keby mimo predlaktia, hej. Takže preto v niektorých fitkách vidíte tých ľudí, že nemajú napríklad upažovanie v sede nástroji, že to budú takto držať, ale oni si to, ten odpor dajú niekde tuto, hej, a oni to robia cez toto, bez toho, aby držali. Toto vôbec nepotrebujú túto časť a robia to len cez toto, že tu dajú nejako závažie a takto krásne to potom dvíhajú a vtedy to ide, že čisto cez proste bočné delty, nepreťažuješ tam predlaktie, nejdeš to viac menej cez trapézy, asi silné slovo, lebo proste trapézy závisí od toho, jak ideš vysoko, ale pointa toho je, že máš lepšiu páku čisto na bočné delty a je to veľmi dobre cítiť, plus tá tvoja verzia je taká, že úplne ľahké vylepšenie, urobil by som to, že by som viacej vystrel tú ruku, to ti bude stačiť tretinová váha a keď chceš ísť na kladke, má to zaujímavé, tak by som išiel na kolenách. Vtedy spôsobíš to, že vlastne ten cvik bude najťažší na začiatku, tej úvodzovkách predĺženej pozícii a bude to niečo iné jak jednoručky, lebo jednoručky budú najťažšie hore. Tak prečo keď už ideš kladku, tak si to neurobi troška
odporovým profilom iné. Hej, ľudskou rečou, bude to na konci dňa úplne jedno, určite hlavne vystri ruky a keď tak si to skús dať na kolena, bude to malililinko inak brať na daný sval. Dobre, to len tak, pozrieme si, jak to tam načítoval na konci. No a toto sú už také, že asi si chcel makať na video, ale vidíme, že to je cez trapéz, záklon, všetko možné, že toto je také, že mňa by asi seklo pri prvom opakovaní. Jo, takže toto troška vylepší Danielko. Ideme hore, biceps, tam hádam nemá kto čo pokaziť nikdy. Toto je fajn. Troška tiež silové, ale tak hlavne nech sú zápestia v línii s predlaktím, že sa mu neohýbajú, to sa neohýbali, takže fajn. Upažky v sede, to sa bavíme o bočných ramenách. No, toto je zasa ten štýl, že zbytočne si tú páku skracuješ, potom potrebuješ ťažké jednoručky a niektorí dokonca tvrdia, že takýto štýl poškodzuje ramena, lebo ti to tlačí tí rotátory manžety dole, lebo to musíš kompenzovať, ale v praxi to tak podľa mňa nie je, ale zbytočne ten cvik si robíš podľa mňa ľahším a nemôže to tak dobre brať, ak keby vystreš ruky, jo? Takže toto je také, že za mňa menej šťastná verzia. Dobre, toto bude hrudník. Má síce väžu obojstrannú, ale akurát deň natáčania sa otrhla, takže to robí len po jednej ruke. Toto robíš inak super, hej, že pekný predklon, viac menej nemám tu čo vytknúť. Nebudeme teraz ešte riešiť ako keby, že zlyhanie, intenzitu a tak ďalej. Tam to vždycky závisí od kontextu toho, že koľko ide sérií a tak ďalej. Nemusí byť každá jedna séria úplne zlyhanie. A hlavne v tomto veku ideme riešiť najskôr techniku a potom takéto veci okolo ako optimálny plán. Toto je už také troška, že to tak viacej hádžeš, tu je možno nevýhoda toho, že tu máš tú kladku druhú stranu pokazenú, tak ťa možno rotuje, vieš, tým, že si není vykompenzovaný stabilitou v druhej strane. Zasa riešenie, keď tak môže, je cvičiť v domácom fitku, kde si sám. Takže donies si lavičku a urobi to v sede. S opretím chrbta, hej. Takže kľudne môžeš skúsiť tak. Ale toto sú tiež také cviky, že v tvojom veku by som hlavne tlakoval a 30% mal takéto doplnkové ako keby cviky. A budoval silu cez tie komplexnejšie cviky. Ideme ďalej, pozrieme si 30čík. Členkový adapter, let's go. No akože ľudia, čo poviete, tuto je, že dosť pohodička. Len možno nevýhoda toho je, že ten členkový adapter je veľmi veľký, to znamená, že tam stačí troška, že sa ti to pohne a celé ti to vyletí. Ja keď si dávam členkový adapter, tak bude potom natesno o ten obvod tej mojej ruky, alebo to potom držím troška jak láno, že si to uchytím s prstami. Takže proste není šanca, že by mi to vypadlo. Toto je inak verzia toho, že si predklonený, troška inak to bude brať, keď budeš úplne spriamený. Ľudia, vy keď budete ten triceps robiť predkloneno versus spriameno, tak spriameno to bude ťažšie a budete troška viacej strečovať tú dlhú hlavu, lebo sa tam vytvorí taká väčšia páka, hej. Zasa, to sú také detaily, ale je to ten istý sval a dobre to bere, takže o to pokoj, hlavne aby sa nezranil a technicky si to išiel relatívne fajn. Aj, ľudia, tu máme nejaké nápinačky. Akože z toho, čo bol predtým a dokázal sa to naučiť z YouTube sám, tak akože klobúk dole. Dobre, ideme na také už horšie cviky, čo sa mi zdalo, že tam už je to veľmi nebezpečné, keď som si povedal, že no, toto treba riešiť. Teraz neviem, či sú to prsia alebo ramena. Zistíme sami. OK. Dobre, čakal som to horšie, ale je to tiež celkom prúser. Všimnite si ľudia, jak sa mu odchádzajú lakte, respektíve jak mu padajú dozadu, jak začína tlakovať. Ľudia, toto je veľmi zle, že keby to natáča z boku, tak vtedy by sme to videli extrémne. Že vy vždy musíte mať lakte kolmo pod tyčkou. Kolmo pod smerom toho, ktorým smerom ide, či už odpor, gravitácia, alebo ktorým smerom tlačíte, hej. V tomto prípade kolmo do stropu. Vy nemôžete zatláčať s ramenami dozadu, ako keby ten lakte, lebo potom sa vám dostávajú do zlého, neprirodzeného bodu a môžete si poškodiť ramena, plus neviete vyprodukovať proste takú silu. Lebo teraz ako keby tá sila smeruje dopredu, takto, jak ukazujem to myšou, ale my potrebujeme ísť dohora. Hej, takže tam len byť vyprosený a celý čas sa snaží Daniel, že držte lakte kolmo pod tým, nech ti neutečú dozadu. Hej. A možno aj ten sklon troška zmeniť, plus by som potreboval vidieť tú vzdialenosť medzi tvojou bradou a tou tyčou. Tu chceš mať čo najbližšiu, hej. Ale toto je také niečo, jak keby
Neviem, či to, akože majú to byť asi ramena, nie vrchný hrudník, lebo na vrchný hrudník mi to príde moc strmé, a zase na ramena mi to príde také, že... No a toto čo bolo, chlapče môj? Čo si tam dal na konci? Ty blázon. Normálne mi hneď zabehlo. Jaký most Apollo Bratislava. Takže bacha na toto, toto nemôže byť nikdy, chlapče. Normálne, že 9 z 10 ľudí z Stage Ready Clubu tu hneď seklo v chrbte, keď to videlo. Jo, bacha na to. Tu si to dal nejaký komentík, to si potom pozriem. A toto sú máme vlogové veci, tu máme biceps. Na biceps si písal, že sú bolesti, dobre si spomínam. Takže pozrieme to potom, keď donatáčame a poriešime to. Ale toto je fajn. Tu je len základ, ľudia na tomto cviku ako keby nehýbať moc tými ramenami dopredu. Väčšinou to ľudia robia, keď nevládzu, tak celé toto rameno, kde ukazuje myšou, dajú dopredu, aby zmenili ako keby ťažisko, bolo to ľahšie. Ale to potom stratí celú pointu toho cviku. Dokonca tento cvik vidíte ľudí robiť ešte vo väčšom záklone, aby to bolo viac v tom vstreči ťažšie, ale tiež to nemusíte robiť vyslovene, ak vás ťahajú z toho ramena a necítite biceps, ale tam potom obzvlášť platí to, že nehybte tými ramenami, hej, keby robíte ten cvik, že ešte väčší záklon a opretý chrbát. Dobre, to máme lat pulldowny, toto ukážte. Tu je častá chyba iba ľudia to, že sa strašne zaklanáte a robíte pomaly potom cvik na medzilopatkové. Lebo čím viac sa zakloníte, tým viac to bude ako keby stred chrbta. Čím budete viac spriamení, tak to bude šírka chrbta. A už si nájdete len ten pomer medzi tým, ktorý proste sa vám prirodzene dobre ťahá, ale nemôže to byť ako keby príliš zaklonený. Lebo všetci sme silnejší zaklonení, ešte keď dáme do toho švih, o to pokoj. Ale vy musíte byť čo najviac spriamení. Toto je za mňa veľká váha, ktorú kompenzuješ príliš veľký záklonom, hej? Takže určite o polovičku menšia váha a byť viacej spriamený. Chcelo by to vidieť nejakú hrazdu. Tam by sme to uvideli skôr. Ajajaj, lower row. Toto mám veľmi rád, ľudia, túto videotechniku, teda tento cvik. A na toto máme aj videotechniku v tej prémiovej časti a všetky spôsoby nadstavenia, a jedna z chýb je taká, že príliš veľká rotácia v trupe a kompenzácia cez šikme, brúšne svaly, hej, že vtedy je zasa znak toho, že možno veľká váha. Je to také, no, že tuto vidím, že to tak ťaháš, akože nemá to byť všetko také čistúčke učebnicové, občas tam treba dať aj silovú sériu a sú určité prvky, ktoré keď zachováš, tak áno, budeš z toho budovať svaly, ale toto mi príde už troška vzhľadom na tvoju pokročilosť asi až moc. Ja by som išiel troška viacej clean. Ale ľubí sa mi, aké vždycky dávaš tomu výrazy, takže ľudia, toto je čistý, že budúci youtuber. OK. Tu máme jedlo, inak musíte ho pochváliť, on strašne dobre varí, on veľmi rád varí a samé dobré jedla, on keď mi to posiela, tak normálne ja som iba hladný, keď to vidím. Hej, extrém. Dobre, tu máme ďalšie veci, to som si aj nestihol premenovať, že čo to je. OK, takže to by mali byť príťahy v predklone na stred chrbta. Toto je jeden z tých fakt, že cvikov, ktorý málo komu sedí, lebo je tam veľká náročnosť na mobilitu bedier, ktorú musíte mať dobrú, na ten predklon, na hamstring, na to, že nemať veľké brucho, lebo tam veľa potom tie lopatky nezmagnete, lebo proste vám to narazí do brucha, plus ľudia si tam preťažujú zápestie, lebo vidíte, že hore to troška každý ohýba. No toto je cvik, ktorý by som ja aj nerobil, že pokiaľ máš vesla, alebo potom ja ťa naučím na šikmej lavičke si lahneš naopak na brucho a budeš tam robiť s jednoručkami, to je oveľa, oveľa lepšie, hej. Tento cvik nebudem ani viacej komentovať, za mňa sú oveľa lepšie cviky. Dobre, toto majú byť predkopy z pohľadu samotného vykonávača pohybu. Jaj, už viem, čo mi natáča, takže tuto komentuje, však zvuk máme vypnutý, ale viem, že mi na pohovore hovoril, že on chodí série všetky možné štýly, že vytočí, ide rovno špičky, potom ide donútra špičky a potom ide von špičky. Ľudia, toto je jeden z takých mýtusov, že to nemá až taký vplyv, takmer nulový do praxe pre zmenu toho zaťaženia stehna. Hej, každý si myslí, že keď inak vytočí, tak zrazu bude úplne inú časť stehien. Zasa boli na to štúdie, kedy to bolo takmer vyvrátené a keď bol aj dopad, tak to bol že tak mizivý, že nemusí to stať za to, že riskujete oveľa viacej nejakú takú bolesť, diskomfort, hej, lebo to, keď to zle vyuhlíte, tiež to nemusí každému sadnúť. Jo? Ideme ďalej, čo poslal. Aha, tuto to natočil len z diaľky. OK, tu si dáme potom viac váhy, možno väčší rozsah, ak sa to pustí viacej dozadu.
Toto je inak fajn. Pália nohy, ja viem. Pália. OK, tuto máme voľaké vlogové veci, lebo sme si povedali, že možno si niekedy urobíme aj taký vlogísek z jeho záberov, tak chalanisko mi pekne natáča aj také veci z osobného života. Takže zlatý je ten Daniel, no a ja, toto je tiež z tých mýtusov, no, že ide takto, potom takto. Uh, ako takto, no toto ani není mýtus. Je jasné, že keď dáte nohy na širšie, tak vám idú viacej stredy nôh, adduktory. Keď dáte nohy zasa na užšie, tak adduktory viac deaktivujete, ale nie je to tak, jak si myslia, alebo čo sa hovorí na tých videách, že keď dáte nohy na úzko, tak budujete úplne vonkajšiu časť tehien a ešte to dajú tak na úzko pomaly, že tí nohy sú tak interne zrotované, že proste nerešpektujete ani tú šírku pánvovej kosti a vtedy to je prúser, hej. Vtedy to je veľmi prúser a to by som nerobil. Takže vždycky, aby som bol na leg pressy tak, jak vám je prirodzené, jak sa cítite dobre, čo sa týka vytočenia špičiek, šírku tak, jak sa cítite dobre a keď ste pokročili kulturisti alebo chcete cieliť viacej sval, tak taká klasika, nohy vyššie je zadok, nohy nižšie a väčšia flexia v koleni sú stehna a aduktory už len ovplyvňa to, či to dáte širšie alebo užšie. Ale Daniel, ty proste pôjdeš úplne takú klasiku, to znamená do stredu nohy a vytočené proste alebo na šírku tvojej pánvy a vytočené tak, ako ti je komfortné. Že keby ti niekto povedal, že urob mi 10 repov s vlastnou váhou, tak v ten postoj, v ktorom sa ti stojí a robia drepy najlepšie, ten by som zopakoval na leg presse, napríklad, hej. A to je asi všetko. Takže ľudia, toto bola časť 1, idem to zostrihať, lebo občas som sa zakoktal, kľudne ho podporte, hoďte nejaký názor a inak takéto videotechnika a analýzy bude mať každý premium člen, hej, takže za tých 12,9 eur je akože easy, plus tých ďalších milión benefitov, jo? Takže čaute.